V srdci Spišskej Novej Vsi stojí dom, ktorý prežil stáročia. Dnes rozpráva príbeh nielen o muroch, ale aj o ľuďoch, ktorí ho tvorili. Sme v gotickej pivnici domu Petra Andela, priestore, ktorý je dnes tichý, ale v minulosti bol svedkom pulzujúceho života, remesla a rozhovorov. Mojím hostom je magister Miroslav Števík, historik Múzea Spiša v Spišskej Novej Vsi, kde sa dlhodobo venuje výskumu dejina Spiša, najmä vývoju osídlenia verejnej správy a spoločenských elít v mestskom prostredí. Pán Števík, vítajte u nás. Ďakujem pekne za privítanie. Tento dom patrí k najstarším v Spišskej Novej Vsi, aj priestory, v ktorých sa nachádzame. To sú gotické pivnice v tomto dome. Samozrejme, dom prešiel prestavbami renesančnou, barokou, klasicistickou, takže sa vrstvili jednotlivé slohy, ale každopádne možno o ňom povedať, že patrí k najcennejším historickým domom na meste Spišskej Novej Vsi. Kedy sa dom prvýkrát spomína v historických prameňoch? V historických prameňoch sa dom prvýkrát spomína v roku 1773. Vtedy ho vlastnil Jakub Padis a spomína sa ako obuvník a pivovarník. Takže od tohto obdobia máme prvé záznamy, ale máme záznamy ešte ďaleko staršie z obdobia stredoveku, kde ale môžeme skôr hovoriť plus minus o tom, že tu mohla byť parcela, ktorej vlastníkom bol Nicolas Nebus. Ale to, čo môžeme s istotou povedať, že tento dom bol súčasťou mestskej zástavby na Zimnom riadku už od doby stredoveku. Dom sa v minulosti nachádzal medzi Tekeleho promenádou a Ružovou ulicou. Aký význam mala táto lokalita? Táto lokalita mala taký význam, že ona prepájala Tekeliho promenádu, ktorá bola súčasťou námestia, veľmi pekne vyzdobená kvetmi, kríkmi a podobne. A zase na druhej strane, na konci parcely tohto domu bola Ružová ulica a teda ten prechod v tomto dome prepájal Tekeliho ulicu s touto Ružovou ulicou, kde mimochodom v minulosti stáli hradby. Spišská Nová Ves patrila k 4 mestám tohto regiónu, ktoré si mohlo vybudovať hradby, a tie hradby sa nachádzali práve na konci tejto parcely, aj na konci parcely tohto domu, a tá ulička sa nazývala Ružová ulica. Dom je zaradený do prvej kategórie. Čo to vlastne znamená? Tie najvýznamnejšie domy v minulosti tvorili prvú kategóriu, to znamená, bolo kategórie 1 až 5, a o hodnote tohto domu vypovedá tá skutočnosť, že bol zaradený do prvej kategórie. To znamená, že po tej architektonickej stránke patril k tomu najhodnotnejšiemu, čo bolo v tomto meste postavené. Čiže reprezentoval prestíž tých svojich majiteľov? A zachovali sa aj záznamy o obyvateľov, kto tu žil? Áno, zachovalo sa niekoľko záznamov, môžeme ich sledovať od 18. storočia, konkrétne od roku 1773. No a medzi obyvateľov, majiteľov tohto domu patril napríklad spomínaný obuvník Jakub Padis. Potom v 19. storočí tu býval Johann Keiling, ktorý sa zaoberal obchodom. Koncom 19. storočia zase učiteľ Ede Bemiš. Spomínali sme, že tento dom patril architektonicky najhodnotnejším v tomto meste, takže môžeme tu sledovať ten stavebný vývoj už od obdobia stredoveku, a to sme konkrétne v týchto priestoroch gotických nádherných pivniciach. A potom samozrejme on sa počas stáročí prestavoval, čiže by sme našli na prízemí napríklad renesančné klenby, to znamená, že bol prestavovaný v tom 16. 17. storočí, a potom neskôr aj barokové prvky, a na druhom poschodí povedzme klasicistické. Takže vidíme, ako sa jednotlivé storočia, jednotlivé slohy postupne podpisovali pod podobu tohto mešťanského domu. Cestovanie časom o pozíčnosti. Áno, môžeme vlastne prostredstvom tých slohov cestovať od toho stredoveku až do súčasnosti. Som prešiel aj viacerými prestavbami, najmä v 19. 20. storočí. Čo sa vlastne zmenilo? Áno, 19. a 20. storočie už znamenalo dosť výraznú zmenu, napríklad pokiaľ ide o priečily a vstup do domu. Tým, že sa zriaďovali v týchto mešťanských domoch obchody,
tak bolo treba do tých obchodov vyhotoviť vstupy, čiže po tom klasickom vstupe, po tom priechode, ktorý mal každý dom, tak sa vlastne budovali druhé vstupy do domov, väčšinou v tej strednej časti. Aj sa vyburávali okná, menili sa na výklady, takže takto v tomto neskoršom období nadobudol dom dva vstupy a tým novým vstupom sa vstupovalo do obchodných priestorov. Čiže zanikol ten pôvodný kamenný portál, čo na niektorých domoch ešte videl na meste? A vtedy vlastne zanikol, áno, vtedy zanikol aj ten pôvodný portál, ktorý bol vlastne vstupom do prejazdu tohto domu. Historické mapy pomerne presne nám dokumentujú, aké ďalšie časti mal tento dom v minulosti. A napríklad plán mesta z roku 1869 dokladá tú hospodárskú časť v tej zadnej časti domu a potom ešte sa zachoval plán z roku 1914 tohto mesta a keď si tieto dva plány porovnáme, tak zistíme, že vtedajší majitelia nechali predĺžiť práve tie hospodárske budovy v dvorovej časti. A keby sme sa ešte vrátili, povedzme, do 18. storočia, sme spomínali 19. začiatok 20. tak podľa najstaršieho zachovaného plánu tohto mesta z roku 1783 je na tom pláne vidieť, že aj pred týmto domom, smerom ako záchodník na námestie, sa nachádzali zelenové záhradky. Takže je vidieť, že ten priestor toho domu aj bezprostredne, dom ako taký, povedzme tá hospodárska časť, ale aj pred domom v minulosti v 18. storočí boli, povedzme, zelenové záhradky. A vlastne sa využívalo sa to, celý ten priestor sa využíval veľmi efektívne. Čo samotné pivnice, čím sú teda výnimočné? Pivnice mali v minulosti jednu obrovskú výhodu tým, že mesto zasahovali požiare, tak spravidla tie horné časti boli zasiahnuté, strechy, šindlové a tak ďalej, tie poschodia, ale pivnice tvorili také bezpečie pre každého majiteľa, vrátane majiteľa tohto domu. Takže pivnice boli využívané ako skladové priestory a spravidla, aj keď došlo, povedzme, k požiarom, tak oni dokázali uchovať ten tovar, majetok, mohlo sa tu skladovať súdy s vínom alebo pivo a ďalší tovar. Čiže plnili v minulosti veľmi, veľmi dôležitú úlohu a konkrétne v tomto dome sa zachovali v pozoruhodnej podobe. Prečo by si budúci majiteľ mal vážiť tento príbeh, tento dom? Čo je to také cenné? Spomínali sme niekoľko mien, spomínali sme remeselníkov, spomínali sme obchodníkov, spomínali sme učiteľov z hľadiska architektúry. Začali sme už od stredoveku, gotikou, prešli sme cez renesanciu, klasicizmu. Každá tá doba zanechala nejaké stopy a bolo by veľmi dobré, keby do budúcna bol využitý tento potenciál a keby tu ten príbeh tohto domu bolo cítiť aj v budúcnosti. Ešte by som sa vrátil k tým najstarším doloženým majiteľom, k Padisovi, Keilingovi, pretože konkrétne Keiling bol známy obchodník, ktorý obchodoval so železom a zase z Haliča dovážal tu na kože. No a chcem o tomto období povedať, že v bezprostrednom susedstve tohto domu, že mali významných susedov. Hneď vedľa, naľavo tohto domu bývala významná šlachtická rodina Joniovcov. Takže toto by som chcel podčiarknúť, že tento dom je súčasťou tej časti mesta, kde boli v minulosti sústredené spoločenské elity. Ďakujeme za vašu cennú návštevu a za rozhovor, ktorý nás priviedol v čase, umožnil nám toto malé cestovanie naozaj dejinami. Vďaka vám sme nahľadli do príbehov, ktoré formovali nielen tento dom, ale aj samotnú Spišskú Novú Ves. Ďakujeme. Pokiaľ ide ešte o zmeny, ktoré nastali v podobe tohto domu v 19. storočí, tak to sa týkalo iných domov v tomto meste, tak bolo to obdobie, kedy sa menili strechy, ktoré boli pôvodne sedlové, otočené štítmi smerom do námestia, ale potom sa otočili o 90 stupňov
a budovali sa medzi jednotlivými domami protipožiarne múriky. Takže vtedy zmenil podobu aj tento dom v tom 19. storočí. A ďalšia výrazná zmena sa týkala aj vstupov do domu, pretože pôvodne po pravej strane od hlavného vstupu do prejazdu sa nachádzali dve okná na prízemí. Ale tým, že mal byť tento dom využitý pre obchodné účely, tak medzi tými oknami vybúrali vstup do obchodných priestorov a okná sa zmenili na výklad obchodu. Takže takáto zmena bola výrazná podoby tohto domu, povedzme v tom 19. respektíve na začiatku 20. storočia. Tu zmenou asi trpeli viaceré domy na námestí? Áno, a to bolo obdobie, kedy sa prízemia začali prestavovať na obchody a tým pádom bolo treba riešiť ďalšie vstupy a takto pribudali na tých priečeliach nové vstupy do prízemných priestorov, ktoré boli využívané pre obchodné účely. Áno.